čom sú podľa teba Slováci najlepší? Slováci? V pití možno. Asi najlepší. A ešte čo ti také napadne? Slováci... nemám tušenia ináč. Tak čo napríklad, na čo si hrdý, že si Slovák? Na čo som hrdý? Na ľudí niektorých, ktorých tu máme okolo seba. Ako kamarátov, najmä tomu. Kolektív, školstvo, celkom v pohode momentálne. To vnímam, ako som prišiel hlavne na strednú, že ľudia sú takí viacej, akože rešpekt ukazujú. Oči napríklad iným skúsenostiam, ktoré som mal. Čiže na strednej škole sa to zlepšilo? No, jasné. A čo ťa ešte také na Slovensku najviac baví? Že máme fakt fajn. Prírodu. To akože príroda, máme strašne peknú prírodu. A sú Slováci najlepší v tej starostlivosti o prírodu podľa teba v rámci trebárs Európy? To podľa mňa nie. Najlepší podľa mňa nebudeme. Na to sú iné krajiny, na ktoré sa na to zamerajú, ale nemôžem súdiť, lebo neviem. A ešte niečo, čo to také pozitívne teda napadne o nás, o Slovákoch? Pozitívne? Asi energia. Máme dobrú energiu. Najlepší? No keď to tak hodnotím z tohto obdobia posledného, čo som teraz prežila, tak podľa mňa my sme celkom taký akože priateľský národ, si myslím. A bolo by dobre, keby sa to ďalej nejak rozvíjalo, posúvalo. Čiže toto by sme si mohli udržať. Je to asi trošku ťažké v dnešnej dobe, keď vidíme všetky tie rozbroje v spoločnosti. A v čom ešte sa hovorí treba zo slovenskej pohostinnosti? S tým ste sa už stretli niekedy? No, neviem. Toto by som tak asi kto ale čo povedala. To nie, hej, to s tým si... Dobre, nevadí, v poriadku. A v čom ešte môžeme byť teda taký najlepší? Alebo na čo ste tak najviac hrdá, keď sa niekde vo svete treba predstavíte? Ja som zo Slovenska a my tu máme... niečo. No tak asi tú prírodu by som tak vyzdvihla. Tú prírodu, že čo všetko tu máme, akože bolo by lepšie, keby ten cestovný ruch bol viac rozvinutý a keby sme sa možno tak viac o to starali, ako my Slováci. Tí, ktorí majú nad tým asi takú moc, že proste vedia to ovplyvniť. No ale asi na tú prírodu. Na tú prírodu spolu s tými ľuďmi, že sú teda takí milí. A to. Čiže rozvinúť cestovný ruch, tam máme medzery. Určite. V každom smere, či letný, či zimný, to určite, hej. Príroda je tu krásna. A čo vám také chýba v rámci toho cestovného ruchu? Služby. Napríklad služby. Keď prídem niekde do hotela, tak by som tak očakávala takú viac, takú angažovanosť z tej strany proste tých aj hotelierov, aj personálu, aby im teda nebolo všetko jedno. Čiže v rámci tých služieb sa ako keby vytráca tá naša priateľskosť a už tam ide len o nejaké fungovanie bežné. Áno, iba také, že ako povinnosť, že nie sme takí otvorení voči tomu klientovi, prozákaznícky a proste robiť všetko pre ňo. Ako sa niekedy hovorí, že taká fráza, že náš zákazník, náš pán, ale že fakt to akože aj naozaj tie služby robiť presne pre tú frázu, ako keby. V čom sú podľa vás Slováci najlepší? No samozrejme v pití alkoholu, to je všeobecne známe, to je taký ten miestny šport a mali by tiež republika robiť nejakú osvetu, pretože ja tu chodím na Oravu, chodím na východ a to už niekedy sa to tam nedá ani zniesť, že akože alkohol nie je na prvom mieste máme trošku iné hodnoty ako rodina a nejaké výlety, vzdelanie a alkohol fakt veľa rodín, čo poznám, tak to zmietlo a mal by robiť štát nejakú osvetu, že alkohol nie je tá správna cesta. A okrem teda v pití alkoholu, ešte v čom sme takí dobrí? Sa hovorí o slovenskej pohostinnosti. Platí to ešte podľa vás v dnešnej dobe? Ale áno, ja mám veľa známych, mám v Čechách, aj študoval som v Čechách a keď tam prídem na Moravu, tak ako tam ma chvália, že akože Slováci sú fakt pohostinný národ, že akože čo na srdci, to na jazyku a veľmi dobre sa cítia s nami. Ako v tomto by som súhlasil, že Slováci sú veľmi, veľmi pohostinný národ. Takto. A možno čo sa týka nejakých benefitov našej krajiny, čo vás také prvé napadne? Benefity? No tak je super, že tu máme sociálny systém, to je perfektné.
bol som v nejakých krajinách, kde sociálny systém je nula, takže máme tu zdravotnú, máme tu sociálnu, ten štát ako snaží sa nejako starať, nehovorím, že veľa, ale tak, čo si sa snaží robiť, tak v tomto vidím také plus, že máme tu taký ten nejaký sociálny systém zavedený a treba ho len zdokonaľovať. Uh-huh. A na čo ste hrdí v rámci toho, že ste Slovák? Že som Slovák? Na čo som hrdý? Asi na tú pohostinnosť, že tí ľudia sú tu takí dobrosrdečnejší, aj na tej Orave, aj na tom východe, keď tam prídem, tak fakt snažia sa mi pomôcť. A čím viacej idem na ten západ, tak tým sú takí, že máš to zaplatené, ten šrobák si mal doniesť, ja ti ho nepožičiam. A čím viacej idem na ten východ, tak tí ľudia tam ešte sú taká stará škola, aj tí mladší, že akože snažia sa mi tam pomôcť a za mňa by to aj naprogramovali niektorí. A taký dobrosrdečný. Toto by na takom prvom mieste na Slovensku. A čo viac na tom západe už tak chýba, že sú skôr takí sebeckí tí ľudia. V čom sú podľa vás Slováci najlepší? Aj Slováci, no pozrite sa, ja som tiež Slovák, tak predsa ja si myslím, že hlavne na Slovensku žije krásne dámy, áno. No a majú veľmi rozvinutú tú ľudovú kultúru, ktorú si myslím treba zachovať, áno. No a najlepší, ja si myslím, že v opičení sa po západnej kultúre, v tom sme úplne geniálni. A pri tom všetkom máme vlastnú kultúru, vlastné zvyky, vlastnú mentalitu, ktorú si myslím, že by bolo treba zveľaďovať, pestovať, už len kvôli budúcim generáciám, aby si uvedomili to, že nie sme nejaké opice, ktoré reagujú na nejaké masmediálne boom, ale že sme národ hrdý, statočný a proste vieme sa zabaviť, vieme žiť, vieme pracovať. A máte pocit, že sa málo podporujú také naše slovenské tradície? Pustite si televíziu a zistíte, koľko je tých slovenských tradícií v televízii. Či už Markízu, či Jojku a ďalšie stanice. Nájdete slovenských relácií a slovenskej propagáciu slovenskej kultúry. A keby sme sa nebavili teda len o televíziách, pretože tam sa všetko, čo sa žije, nezmestí, ale o tom, čo treba tu tvoria miestne komunity, či je dostatok treba z nejakých tradičných podujatí, to by ste... Viete čo, práve, že tieto masmedia svojím masmediálnym boom, dá sa povedať, že znehodnocujú a likvidujú tieto miestne snahy a komunity, áno. A všetka čest ľuďom, ktorí sa snažia to nejak zachovať a udržať. A keď sa robia nejaké také tradičné podujatia, neviem, slávnosti, folklórne, chodívate sa pozerať? No, pozrite sa, už vzhľadom na vek som rád, keď sa dopravím medzi žiadnym tvorivišťom a nie ešte na folklórne slávnosti. Ale isté, že pokiaľ sme boli mladší, tak sme podporovali a chodili sme na všetky také, no na všetky nie, ale na nejaké vybraté podujatia sme chodili, áno, aj zábavy, áno.